V rámci celoročnej údržby a starostlivosti o zeleň sa v meste uskutočňuje kosenie trávnatých plôch. I tohto roku ho zabezpečuje spoločnosť SMM Holíč SRO. Máme 5 zamestnancov stálych kosičov, no a v tom období od toho apríla do toho októbra vykonávajú práce hlavne krovinárom ďalší zamestnanci, tzv. Dohodári, počte tých 6-7. A čo sa týka techniky, tam problém nemáme. Máme vlastne od roku 2008 sme zakúpili nové stroje. Sú to stroje s hydraulikou, takže nie sú to tie, ktorí občania poznajú staržety, kde tráva zostávala na kôpkach, potom sa pracne nakladala. Často sme ju zabudli naložiť, lebo sa nestíhalo, zahnívala, znepríjemňovala občanom vlastne život tým zápachom a podobne. Postupne táto technika sa doplnila o ďalšie tzv. Kuboty, takže máme 4 tie kosačky hydraulické, ktoré automaticky vykladajú na vozidlo. Rozšíril sa ten malý strojový párka, to vozidlo Iveco. Traktor ten bol súčasťou, len sa porobili opravy. No a následne v ďalších rokoch sa dokúpili mulčovacie zariadenie za traktor, to je na vyššiu trávu. Musím spomenúť predovšetkým Spider, to je ten pavúk, ako ho nazývajú občania, na diaľkové ovládanie, ktorý vlastne zvládne tie šikmé svahy až do 55 stupňov. Takže technika aj od toho roku 2008, tie mašiny sú v dobrom technickom stave, dokážeme si ich svojpomocne aj opraviť. Chalani ich udržujú, takže na tú techniku si teraz nemôžeme sťažovať. V rámci stanoveného harmonogramu prác sa prednostne musia kosiť lokality, kde je najväčší pohyb ľudí, pred verejnými inštitúciami, na námestí a priestory pred objektmi, ktoré sú prioritné z hľadiska verejného záujmu. Zdravotné stredisko, tie za rok sa kosia tak 12 až 14 krát, ako ktorý rok. Sídliska, 4-6 krát, 4-6 kozieb. No a okrajové časti poviem úprimne, že niekedy nám na to ani nevyjde už čas, pretože v tom apríli, máji a polovička júna, keď je vlhkejšie počasie, aj nedá sa to stíhať s tými, ako som povedal, tých 5 zamestnancov a 6 krovinorezov. To je veľmi málo. Asi 90% občanov Holíči si samo iniciatívne kosí a čistí svoje pozemky. Zvyšných 10% však túto povinnosť a nariadenie nedodržuje. Skôr by som apeloval na podnikateľov, ktorí v Holíči konkrétne realizovali inžinierské siete, nebudem ich spomínať, ktorí to sú v dodávkach a pododávkach. Neupravený terén, aj keď upravený, prepadá sa, ničíme s ním tie mašiny, kosacie mechanizmy. No a keď poviem, že zničí takú kosačku, kde si to predstavuje, že to pár tisícoviek, ale spomínam si v roku 2008, tieto kuboty stáli okolo 13 000 eur. Vlastne sú to malé osobné vozidla. Dneska tá kosačka, sme nakupovali ju v hodnote cez 16 000 eur. Žacie zariadenia, tie sú do toho drahé, tiež náhradné diely, tie sa pohybujú od 2 do 4 tisíc. Takže nie je to lacná záležitosť. To by som apeloval na tých podnikateľov. A čo sa týka občanov, tu tiež spôsobujú nám určite nepríjemnosti, možno v dobrom. Nepreveria si vlastne určite možnosti, neprídu na stavebné oddelenie prekonzultovať, že vykonávajú zemné práce, možno v súvislosti so zamedzením vjazdu vozidel na sídliskách, osádzajú rôzne zábrany, kovové tyče, reťaze a tak ďalej. Potom sa sťažujú, že to je nepokosené. No bohužiaľ, tam už stroj žací nemôžeme poslať, jedine krovinorez, no a krovinorezem tá práca je strašne zdlhavá, potom sa nestihá. No ďalšie sú také pripomienky, ktoré nevieme dokonca riešiť v dnešnej dobe, sú to parkovanie vozidiel. Tých trávnatých ploch je veľa, aut taktiež, parkovacie plochy, tí nám chýbajú, aj keď sa v meste dostatočne začali budovať a vozidla stoja na tých parkovacích plochách. Ťažkosti z pohľadu kosenia podľa Jozefa Petráša prináša aj parkovanie vozidiel. Ich majitelia sa sťažujú na zašpinenie trávou, prípadne poškodenie mechanizmami pri kosení. Často sa občania sťažujú, že majú otrávy vozidlo a boli aj prípady za 10 rokov, 3 rozbité sklo a podobne. Tak ja toto cesto by som poprosil občanov, aby boli trpezliví a pokiaľ vidia, že kosíme niečo, a aby tie vozidla, pokiaľ majú možnosť, viem, že to je ťažké, ich preparkovali. Boli tu názory od občanov, že aby sme každé vozidlo zakryli, nosili plachty ďalej. Bol tu názor, že prášime do spodných oblokov na sídliskách v lete, aby sme tam dávali zábrany. Prosím vás, toto fakt nie je mysliteľné, tým pádom to kosenie by sme mohli nechať. Nepreviedli by sa žiadne tieto kosecie práce, to by nešlo. A pokiaľ spôsobíme nejakú škodu, alebo majú pripomienky, kľudne
nech prídu na SMM-ku, budeme každý prípad riešiť konkrétne. Riešime to, ako som spomínal, ako formou poistnej udalosti SMM-ka. Sme poistení aj mechanizmy, aj spôsobenie škody.